Krákajúcej kolónii radnica vyhlásila neľútostnú vojnu. Za ten mesiac a pol sa podarilo uloviť približne 70 kusov. Našťastie neopätovali streľbu. Prešíbané havrany si ale rýchlo a dobre zapamätali tváre poľovníkov, len čo ich zbadali, boli v pozore. Pamätajú si dokonca aj auto, len vidia a odlietajú. Povolenia od úradov platili len dodnes a tak si havrany môžu tak povediac vydýchnuť. To ale neplatí pre ľudí, ktorí svojimi sťažnosťami bombardujú radnicu. Majú špinavé okná na bytoch, špinavé auta a samozrejme aj znečistenie oblečenia. V Poprade už roky skúšajú rôzne finty, aby operencov z mesta vyštvali. Mestskí úradníci už dokonca otvorene hovoria o bezradnosti. Tie havrany sa stále rozmnožujú a je ich teda viac a viac a my ako ľudia v tomto boji prehrávame. Na Slovensku zväčša havranov zatracujeme, no v zahraničí sa nájdu ľudia, ktorí ich milujú. Majú ich ako domácich miláčikov, s havranmi sa hrajú aj maznajú. Good bird, good bird. Pre ľudí, ktorým havrany znepríjemňujú život, je čosi také nepredstaviteľné. Faktom ale je, že týchto operencov sami do miest priam lákame, hodujú v otvorených kontajneroch a mimoriadne im chutí aj výkaly psov, ktoré nemal kto upratať. Marek Vnenčák, televízia Markíza.